Takže čaute ľudia, vítam vás pri mojom novom videjku. Vlastne snažil som sa točiť, ale nešlo mi to. Takže od začiatku pripravil som si tu potrebujeme prskavky, štuple a vlastne robíme fontánu. Nožničky, ja som si pripravil aj nôž a pásku, po prípade aj nejaký kôš. Mám tu papier na to, aby som si to nerozsýpal, ale nejako sa mi to nedarí. Takže ošúpeme si prskavku, asi potade to nejako, aby nám vyšlo na knot. Nie je dobré tam mať normálny knot ako zápalnú šnúru, ale podľa mňa je to lepšie, keď tam máte prskavku, spraví to vlastne lepší efekt. Spraví to ten lepší efekt, no. Ale budeme potrebovať aj kombinačky alebo štíkačky. Ja tu mám kombinačky, takže si asi nejak, čakajte, si to zoberiem naopak. Asi nejak takto budeme mať teda ten knot. Takto si to štípneme. Tak. Takže vidíte, mám to takto. To želiesko mi padlo. Čo je v tom? Že to už nepotrebujeme. Tu máme vlastne tú prskavku. Dáme si to do jedného viečka, alebo do jedného štúplu. Nasypeme si to sem. Tak. Čakajte, ešte som kúsok vysypal. Vlastne môžete to robiť až dovtedy, pokiaľ nebudete to mať plné. Ja to mám tak poloplné, takže asi si dám ešte jednu. Čakajte, tak ešte jednu si vyberiem. Ešte jedna. Tak, vlastne zopakujem postup, ako sme si to robili predtým. Takže toto si vlastne, počkajte, musím si to odložiť. Takže takto nakrájame, keď chcete. Nemusíte, ale mne sa to tak lepšie robí, tak ja si to tak krájam. No. Čakajte. A túto prskavku môžeme dať aj celú, nepotrebujeme knot. Takto. Ešte takto, dobre. Dobre, takže mám to nakrájame, teraz to už iba ošúpem. Čakajte. Za chvíľku to už budem mať, už som pri konci. Tak, ešte špičku. Tak, dobre, mám to celé ošúpané, mám kúsok špinavé ruky, ale pripravil som si tu také papieriky na utretie. Si ich utrem. Ježiši Kriste. Dobre. To si potom umiem. Takže mám ošúpané dve prskavky. Ešte si toto takto sem dám. To si potom zhrniem na papierik. A vlastne vysypeme si to tam zase. Zase si to sem vysypeme. Takto.
kúsok som vysypal, to nevadí. A vlastne keď to máme takto preplnené, tak to je dobré. Lebo čím viac toho prachu tam dáte, tak tým lepší efekt to bude mať. Čakajte, ja si toto zhrniem. A ešte to sem si vysypem. Tak, a tak som vysypal, nevadí. Takže tak, ten jeden štúpel máme naplnený. Do druhého štúplu si spravíme dierku, ale počkajte. Musím na to vybrať takýto nožík. Spravíte si tam dieru. A, dobre. Tak, aby sa vám tam mestila tá... No, viete čo. Tak, aby sa to tam mestilo. Dobre, ja si to ešte kúsok zväčším. Takto. Pokiaľ máte takýto nožík, tak nožničky nebudete potrebovať. Takže takto mám. Dúfam, že to už bude dostatočne veľké. OK, takže je to dostatočne veľké. Potom si to musíte takto spojiť, ale počkajte, toto si vyberiem. Ojoj. OK. Dobre. Takto si to spojíme a potom si vlastne tieto dva štúple zlepíme a dáme si tam ten konček prskavky a máme. No a vlastne nožničky budete potrebovať aj na toto. Neviem, či som si zobral vhodné nožničky, no dobre sú. Takže asi takýto nejaký kus. A teraz prichádza tá ťažšia časť, kde potrebujete šikovnejšie ruky. To nejako ja. Proste takto si to zlepíte a potom to už ide ľahko. Takto. Proste zlepte si to dobre, aby sa vám to nerozlepilo. Takto. A vlastne fontánka je hotová. Potom tú prskavku si dajte tak, aby sa dotýkala, viete, aby to bolo v tom, aby sa to zapálilo. Takže ďakujem za pozrietie videjka, poprípade dajte like alebo odber, pokiaľ sa vám videjko páčilo. A ďakujem a čus.